Pane řediteli, vy jste byl přednedávnem jmenován do funkce vlastně šéfa ŽSR. Já bych se vás ráda zeptala, jaké byly vaše první kroky ve funkci? Jste nyní na veletrhu Rail Business Days. Vnímáte vlastně jako klíčové se potkat se svým českým protějškem? Tak áno, keď sú to dve otázky, tak už skúsim od konca úplne na tú spodnú časť tej otázky. S Jirkom Svobodom sa poznám roky, rokúce, alebo teda od 2014 roku, kedy som prišiel do tých českých reálií. A áno, dneska sme strávili pár príjemných chvíľ, ale hlavne pracovnou debatou. Začali sme u drážnych hasičov, to je ekvivalent, ktorý my na Slovensku napríklad nemáme. Bavili sme sa o bezpečnosti preprav elektroaut. To vôbec nikto nerieši, dokonca ani Európska únia nie. Neviem si predstaviť, že čo by sa stalo, keby ucelený vlak naložený Teslami alebo nejakým iným výrobcom elektroaut začal horieť. A to by sme mali normálne druhé hustopeče a nikto by to neuhasil niekoľko dní. Takže to sme tam preberali aj s tými hasičmi a potom sme ešte prešli niektoré spoločné záujmy alebo potreby, ktoré máme ako správcové infraštruktúr. A je fajn, že tá diskusia je, lebo aj spoločným úsilím dokážeme presadzovať tie rozumné veci aj v európskych orgánoch, kde sme zástupcami, ktorí hlasujú za tú ktorú členskú republiku alebo za ktorý členský štát. Takže to sa nám už podarilo a dokázali sme spoločným úsilím presadiť kandidáta do jednej z funkcií, myslím, že na UIC to bolo. A takže prináša to aj nejaké ovocie, to, že sa poznáme. Keď sa vrátim k tej prvej časti otázky, že či som, alebo čo som urobil ako prvé, tak to bolo jednoduché. Ráno som prišiel o 7 do práce, teda čo je normálne pre mňa chodiť na 7 do práce. Pozdravujem týchto všetkých železničiarov, pre ktorých je to tiež normálne. A prvé, čo som napťukal na počítači, bol pozdrav všetkým zamestnancom, kde som sa im snažil vysvetliť, ako to vidím ja a čo je mojou prioritou. Veľmi pozitívny ohlas, tá moja správa, samozrejme trošku technologický problém alebo technický problém v tom, že ja som bol zvyknutý na to, že keď otvorím v Outlooku, že odoslať všetkým, tak to odošlem všetkým, ja neviem, 6 000 ľuďom, ktorí majú mailovú adresu na ŽSR, 13 000 ľudí, alebo teda 12 980. A odhadujem, že 6500 ľudí má svoju mailovú adresu na domene ŽSR. Žiaľ, toto nebolo možné, z jednoduchého dôvodu, že mi bolo povedané, že ale šéfe, takúto správu, keď napíšeš, tak ju musíš poslať na železničné telekomunikácie, ktoré zaistia rozoslanie hromadného mailu. Tak hovorím, tak to pošlite. Prvá záležitosť bola, že ten list nebol v médiách celý, samozrejme, ale ten list je špecifikum môjho manažerského štýlu, alebo aj môjho existenčného štýlu, že ja mám naozaj diagnostikovanú dysgrafiu, to znamená mäkké, tvrdé I, Z a S sú pre mňa rovnaké hodnoty, čiže ja to píšem tak, ako ma to napadne. Čiže a nepoužívam mäkčenie a dĺžie, čiže kurzívanie. Nedaj Bože ešte nejaké háčky u vás, to je čistá katastrofa. Takže moje texty sú vždycky písané bez týchto kurzív a bez týchto háčku a bez správnych, nie, čiarky dávam správne, aby som zdôraznil to, čo treba zdôrazniť v každej jednej vete. A to je môj štýl. No a vlastne v tom texte bolo napísané, že keď budete vidieť mail, ktorý bude jasné, že je gramaticky nesprávny, ale chápete význam, tak si buďte istí, že som ho písal ja a nie nejaký PR poradca alebo nejaká sekretárka, že to je naozaj komunikácia generálneho riaditeľa. A toto som odoslal na schválenie. Za 5 minút sa pýtam prvej sekretárky, že teda kde to je. Ona hovorí, šéfe, opravujem pravopis. A ja hovorím, tak najprv si prečítajte text toho mailu a potom začnite opravovať pravopis. Tak potom prišla za 3 minúty, že ja teraz som to pochopila, ospravedlňujem sa, ja som prvé, čo som zobrala, som začala dávať tečky, čárky, že je to záležitosti, len no fajn. Takže stratil som asi 10 minút touto nemilou činnosťou. Napísanie listu mi trvalo 5 minút. To naozaj sú veci, ktoré som cítil a dal som ich na papier, alebo teda do mailu. No a o hodinu sa pýtam, 8 hodín 10 minút, že prosím vás, kde ten mail je? Ešte ho stále nemám počítači doručený. Ne? Takže idú urgovať na železničné telekomunikácie. Tak urgovali na železničných telekomunikáciách, 8:25 mi volá riaditeľ železničných telekomunikácií. Že šéfe,
ale naozaj to chcete bez opraveného pravopisu? Vy ste ďalší, čo to nečítal. Poviem, že jasne, že to chcem, neriešte to, treba to odoslať, lebo ja ten mail začínam dobré ráno. A každý normálny zdravý železničiar bude urazený, keď mu príde mail o 9:00 od generálneho riaditeľa, že dobré ráno. Však oni chodia všetci do roboty na 6:00, na 6:30 a nejaký úradník v Bratislave, keď im pošle o 9:00 dobré ráno, tak to ich proste len rozzúri. Hej. Takže odišlo to 8:40 a samozrejme dostal som obratom nespočetné množstvo poďakovaní od tých zamestnancov, ale hlavne aj podnetov. Čiže môžem to kvantifikovať asi tak, že 100-150 poďakovaní, že sa tešia, že tam majú šéfa, ktorý minimálne vie, čo je železnica. Nie len to, že sa vyjadruje ako železničiar, ale že jej aj rozumie. A asi 50 sťažností. 50 sťažností na to, že nevieme si dať rady, už sme napísali 1000 sťažností tam a tam a nikto nám nechcel pomôcť a každý to dával riešiť len priamému nadriadenému, tento hodil pod koberec a tak ďalej. Takže naložil som si, ale toto som robil presne aj na Českých drahách, na ČD Cargu, čo vedia potvrdiť aj českí železničiari, že tento môj štýl komunikácie mimo subordináciu, neobvyklý pre mojich priamych podriadených, je naozaj môjim štandardom. Oni tí moji podriadení to moc nemajú radi. Lebo vedia, že keď mi napíše traťový robotník z Hornej Dolnej, že tam je takýto problém, tak ja to riešim. A nečakám na to, že mi to budú riešiť jeho majster, jeho nadmajster a jeho komandujúci a proste, že to ako v tej potrubnej pošte hore ani nepríde, alebo keď to príde hore, tak už to nie je sťažnosť, ale už je to pochvala a to sa stávalo teda bežne. Musím potvrdit, že vy jste v železničním sektoru opravdu známý tou svou přímostí. Vy jste teď zmínil i takovou zajímavou byrokratickou zápletku. Řada železničářů pořád vlastně kritizuje, vlastně, že ta železnice je nadmíru přetížená byrokracií a říkají to vrcholoví manažeři nejenom na bázi dopravců, ale i právě například i infrastruktury. Je to třeba i vlastně další podnět k tomu, na co se hodláte zaměřit? Dobre, tu keby sme sa pozreli na ten historický vznik potrieb železníc v Európe, čiže vráťme sa v čase nejakých 155-160 rokov dozadu, tak je pravda, že železnice sa stali moc technokratickými, lebo to ich odlišovalo od tých ostatných biznisov alebo povolaní, alebo ako by som to zjednodušil. Takže áno, železnica je puntičkárska, má strašné množstvo predpisov a je strašne komplikovaná, ale v podstate jednoduchá. To znamená, a tým samozrejme, že to bolo dlhé obdobie relatívne nedávno považované za armádu alebo modrú armádu. Tá subordinácia je tam tiež veľmi dôležitá. Inak, prerobiť železnice na takéto normálne fungujúce teleso je strašná alchymia. A tam potrebujete vedieť, že OK, tuto sa naozaj zatlačiť dá, alebo toto nemá zmysel, lebo už 50 rokov to nemá zmysel a oni idú len zo zotrvačnosti, alebo práve tu tie predpisy, ktoré vlastne sú kvôli tomu, aby zaistili totálnu bezpečnosť, vlastne nezaistujú totálnu bezpečnosť, ale začínajú byť buď zastaralé, alebo nemoderné, alebo sú práve spôsobujúce to, že tam vzniká vyšší potenciál nejakého ohrozenia bezpečnosti. Takže naozaj je to taká alchýmia, ale myslím si, že pre mňa je veľmi sympatické, alebo to, čo sa mne páči, že ŽSR je nepoboskané dodnes tou normálnosťou zvonka, že to je vlastne neotesaná skulptúra a tam hoď čo urobíte, ste odsúdení na to, že to bude vyzerať lepšie. Nehovorím, že sa tam dá behať s motorovou pilou, lebo už aj takých sme tam mali, ale s rozumom, keď sa do toho bude šahať, tak tá firma bude vyzerať určite lepšie.
Vy jste vlastně zmínil ve své první odpovědi vlastně i zahraniční aktivity, to znamená směr ven do Evropské unie. Vlastně co jsou ty cíle, na které se hodláte třeba zaměřit i v rámci, řekněme, financování, vlastně investic do těch železničních tratí, zařazení do různých evropských projektů? Tu si musíme povedať dve veci, na ktoré sa dosť zabúda v našich častiach Európy. A myslím si, že to teda nie je špecifikom na strednej Európy, ale za prvé, správca infraštruktúry je jediný, ktorý nemá konkurenta. Už si zvykli osobní dopravcovia, už si zvykli nákladní dopravcovia, pri priorite alebo v prvom kroku nákladní, potom si začali na to zvykať osobní dopravcovia v každej krajine, teda v inom čase a v inom množstve výkonov, že je zrazu tlak na kvalitu a na cenu. Správcovia infraštruktúry toto nepociťujú, proste oni majú prirodzené monopoly, sú väčšinou financovaní ako súčasť buď európskeho alebo ako národného rozpočtu, takže ani veľmi sa nedá povedať, že by dbali o efektivitu a tieto veci, takže to je pole neorané a naozaj veľké pole pôsobnosti. Ale to, čo je dôležité, čo som chcel zmieniť, je to, že oni si musia začať uvedomovať, že majú zákazníka a tým zákazníkom je dopravca a poťažmo cestujúci, poťažmo ten vagón uhlia alebo ten priemysel, ktorý ten vagón uhlia potrebuje, alebo keď sa nebudeme baviť o uhli, lebo uhlie je fuj, tak sa môžeme baviť o drevené vláknine, alebo sa môžeme baviť o nejakých peletách z dreva, alebo sa môžeme baviť o nejakých poľnohospodárskych plodinách. A to je proste jedno. Treba sa vždy pozerať na to, že na toto má slúžiť. A nie, že to je developerský projekt na výstavbu sídlisk, business center a podobné veci. To je ten uhol pohľadu, ktorý treba zdôrazniť. Možno, čo sa týka tej európskej integrácie správcov infraštruktúry, tak tu tá Európa má jasno. My už tak trošku menej, ale Európa v tom má jasno. To je vlastne 4. železničný balíček, ktorý hovorí o plnej interoperabilite infraštruktúr a aj dopravcov, alebo teda dopravnej techniky. A vlastne má spôsobovať to, že keď zavrieme oči a predstavíme si svetlú budúcnosť, tak to bude o tom, že rušťovodič zoberie vlak v Košiciach a ten istý rušťovodič vystúpi, ja neviem, v Drážďanoch, lebo to tam bude presne za tých 8 hodín, aby vyčerpal svoj fond času. A tam ho len vystrieda iný rušťovodič, ktorý zoberie ten istý vlak a pokračuje s tým až do Hamburgu. A naspäť to znova urobíme niekedy na 1,5 fíru, niekedy na 2 fíroch, čo je dosť nepredstaviteľné. A práve preto možno pri rýchlikoch to predstaviteľné je, aj dneska to tak funguje, len akurát sa na rušťovodiči striedajú na štátnych hraniciach, lebo majú jazykovú bariéru. Hej. A tá napríklad pri kamionoch neexistuje. Čiže turecký kamionista vám nastúpi v Istanbule a o 4 dní vykladá v Londýne tovar a nikto sa nepýta, že či vie anglicky, nemecky, francúzsky, slovenský, maďarský alebo český. A proste má predpis, ktorý je platný všade rovnako, má vodičák vydaný, ktorý platí všade a ťahá tovar. Alebo ťahá autobus a striedajú sa dvaja. To pri železničnej doprave je naozaj ešte stále komplikované, že integrované podmienky interoperability podľa predstav Európskej únie ešte nie sú naplno zaintegrované. To je napríklad aj ETC, zabezpečovač, ktorý každý montujeme inak, každý iný level a každý v inom čase. A to zjednotenie vôbec nevyzerá krásne a rúžovo. Česká republika bola prvá, klobúk dole, fajn. Vyčerpalo to nákladných dopravcov tak, že už ďalšiu ránu v podobe hospodárskej krízy, ktorá prišla, majú problém prežiť. Práve? Hej, najprv minuli neviem koľko miliard na inštaláciu ETCS a do roka, do dňa zrazu zistili, že im klesli výkony o 30% a sú z toho v šoku. A nikto nechce pomôcť. Toto je dosť veľký problém. A teda nie len v Českej republike, lebo väčšina tých dopravcov to ETCS začala inštalovať, aj keď nebol výhradná prevádzka v okolitých štátoch. Ale už vedeli, že keď chcú 100 lokomotívov voziť cez Českú republiku, tak to musia mať na palube.
A naozaj to stálo několik miliard českých korun. Vy jste zmínil, řekněme, krizovou situaci na poli nákladní dopravy. To je věc, na kterou míří moje další otázka. Vy jste dlouhá léta působil v čele ČD Carga, později vlastně v čele Českých drah. Jak vy vnímáte ten aktuální, řekněme, propad nákladního trhu a jaká je podle vás cesta ven? Je to celé špatne. A jediná cesta von je taká, že sa zoberú všetci ministri dopravy alebo všetci, ktorí k tomu majú čo povedať a spoločne začnú vysvetľovať Európskej únii, že nám ide zdochnúť a skapať nákladná železničná doprava. Proste to je aktuálny stav. Nebavíme sa o Slovensku, o Čechách, o Poľsku, o Švajčiarsku, my sa bavíme o všetkých aj nečlenských štátoch, ktoré, lebo Švajčiari nie sú členský štát, ale zo okolosti majú tie samé problémy ako aj členské štáty. A pokiaľ to nezačneme riešiť ako obrovský problém, tak si vyrábame jeden nepredstaviteľný problém a to je to, že nám vykapú tie firmy, ktoré nám dneska riešia nákladnú železničnú prepravu a proste nebude mať kto. A máme na to relatívne krátku dobu, lebo ohlásené insolvencie, bankroty sa už objavujú dnes a denne a proste nikto to nebere, že to je alarm. Proste každý čaká, že OK, budú voľby, a možno to už niekto bude ťahať ako horúci zemiak z pahreby za nás, ale na moju výzvu, nebudem teda konkrétny, ale na moju výzvu, keď som susedného ministra dopravy priamo na konferencii oslovil s tým, že poďme s tým niečo robiť, tak mi bolo povedané, že ja som proti dotáciám. Takže teraz neviem, či som správne použil jazyk, aby bolo jasné, že kto mi takto odpovedal, ale toto sa inak vyriešiť nedá. My už máme dneska také zľavy na dopravnú cestu pre nákladnú železničnú dopravu, že už inak pomôcť nevieme. A aj tak nám všetci hlásia obrovské straty. A to nie je teda vec štátnych nákladných dopravcov. Toto je problém segmentu nákladnej železničnej dopravy. Keď sa proste neviete dostať konkrétne v Českej republike z Brna do Prahy kvôli štósu a štósu kamionov a nákladná železnica nemá čo voziť. To je prostě zle nastavené. Od začátku samozřejmě ten náklad z těch cest na železnici by měl přejít. V České republice se současně mluví o tom, že by měla přijít v platnost legislativní úprava na odvoz odpadů, které by měly být vlastně ze zákona odváženy. Konkrétně jsem se bavil už s dvomi ministrami Enviro, alebo teda životného prostredia Českej republiky. A bavím sa posledný, alebo prvýkrát som sa bavil na túto tému pred 8 rokmi a následne som sa bavil v Bruseli vtedy s eurokomisárkou, alebo teda s podpredsedničkou Európskej komisie pani Jourovou a vysvetloval som, že tie odpady sú vec, ktorá by mohla nahradiť výpadok uhlia. Ale toto sú dnes, keď ja vám hovorím, že som sa o tomto bavil prvýkrát pred 8 rokmi, kedy bolo jasné, že kedy sa má v Českej republike ukončiť skládkovanie a musí sa začať lisovať a spalovať a že poďme k tým lisovňam stavať infraštruktúru, ktorá by to umožňovala nakladať na železnicu. A nakoniec to tak dopadlo, že ten termín, deadline tých povinností sa posunul v čase a posunula sa tá povinnosť zo skládkovania a haldovania komunálneho odpadu na neskorší termín, lebo nikto na to nebol infraštruktúrne pripravený. Carga, nákladne nemajú čas. Ako baviť sa o tom, že toto to nahradí, že takto budú, neviem, oblúkové pece, potrebovať viac šrotu a budú komunálne odpady, to sú všetko vízie, ktoré možno prídu o 4 roky. Tu máme problém, ktorý treba riešiť dnes a najneskoršie o pol roka. A nie utešovať sa tým, že to bude v rúžové o 4 roky. A je pravda, že teraz ako správca infraštruktúry, v konečnom dôsledku mi to môže byť asi jedno, ale mňa hnevá ako železničiara to, že niečo, na čom vznikla civilizačná železnica. Ona vznikla kvôli tomu, aby prepravovala tovar, nie cestujúci. To bolo kvôli tomu, aby sa rozvinula civilizácia. A železnica naozaj rozvoju civilizácie značným spôsobom pomohla, lebo podľa mňa, keby nebolo železnice, tak nikto nerozmýšľa nad tým, ako vznikne párny stroj. Keby nevznikol párny stroj, tak možno ešte dneska tu beháme s koňmi a s povozmi a vôbec nemáme ten civilizačný boom, ktorý máme. Ale nehovorím, že za to môže len železnica, ale určite bola tým aspektom, ktorý to pohol. A dneska sa bavíme o tom, že prečo sme začali alebo naši predkovia, prečo stavali trate a prečo tam a tam v tých regiónoch máme vlastne železničnú trať, tak tam vlastne nemáme nákladný vlak, lebo je kamión lacnejší. No nemôže byť, lebo fyzikálne v
spotrebuje viac energií na prepravenú množstevnú jednotku ako železnica, lebo je rozdiel, keď ide plastový výrobok akýkoľvek plastový výrobok po akomkoľvek inom plastovom výrobku, čiže niečo, čo je vyrobené z ropy. Pneumatika po asfalte, ktorá je vyrobená z ropy, má určite iné fyzikálne trenie a fyzikálny odpor, ako keď ide železo po železe. A keď si zoberete aj počty ľudí, ktorých potrebujete na prepravu. Ja chápem politika, že on do tých kamionov nechce búšiť, lebo to sú proste veci, ktoré hrozia štrajkom. Každý rok treba vymeniť pneumatiky. Tie pneumatiky sa vyrábajú v každej krajine. Spotrebuje to strašné množstvo nafty, z ktorej ide spotrebná daň. Že tie kamiony síce nemajú radi, lebo ich nemajú radi voliči, ale ekonomický dopad do národného hospodárstva kamionu je značný. Ale ekologický a efektívny dopad železnice je výrazne výhodnejší a aj tak nám umiera pred očami. Nákladná vozba podotýka. Když vlastně se objevují názory a vy jste řekl, že vlastně už správa dopravní cesty vlastně je na nějakých, řekněme, minimech, že už vlastně není kam jít s různými slevami a tak podobně. Když se objevují názory, že je třeba jít dále a třeba zvýhodňovat finančně nějakým způsobem, dejme tomu v rámci odpisů, daní, věcí společnosti, které budou používat tu nákladní železniční dopravu. Myslíte si, že to je řešení? A nebo je to další jenom úhybný manévr? Takto, ja vám poviem, že v Švajčiarsku a Rakúsku nie je železnica lacnejšia ako kamión. A aj tak si tie firmy vážia uprednostnia vozbu po železnici, lebo tvrdia, že my sme alpská krajina a nad tou našou krajinou takto držíme tú ochrannú ruku a že i keď je tá železnica drahšia, tak radšej budeme voziť tovar po železnici. Paradoxne, tí istí investori, ktorí takto rozhodujú v svojich krajinách, odtrhnú hlavu manažerovi, ktorého si najali v Československu a keď im príde s tým, že má o 1000 eur na prepravených 1000 tonách vyššie náklady, lebo ide železnicou a nešiel kamionom. Rovno ho ukrižujú priamo v prenose, že sa nerozhodol ekonomicky. Takže ono je to viac menej asi o kultúre a o zrelosti ekonomiky. Nech sa nikto neurazí, ale my sa naozaj niekedy správame v Československu teraz, alebo Českej a Slovenskej republiky, aby som bol presný, aby si zase niekto nemyslel, že sa sklžam do politiky. Takže v Českej a Slovenskej republike sme rozvojovými ekonomikami. Rozhodujúca je cena. To, čo je v banálnych stanoch a všade inde bežné, tak je našťastie, alebo na nešťastie bežné aj u nás, že rozhoduje len cena. Nikto nebere ten nadhľad, nikto sa nezamýšľa nad tým, že aký to bude mať dopad pre tie ďalšie generácie a naozaj rozhoduje len cena. A to sú vlastne aj dneska tie diskusie o uhlí, o veterníkoch, o jadre a o všetkých týchto veciach. Na konci dňa rozhoduje cena. Vy jste řekl, že vlastně železnice je páteř civilizace, pokud to tak mohu parafrázovat. Vlastně vy jste působil v křesle šéfa Českých drah. A jak vy vnímáte tu pozici vlastně národního dopravce v Čechách? To bude každým rokom ťažšie a ťažšie. Ako České dráhy som sa snažil presvedčiť o tom, že náš zákazník, náš pán, čo som už vysvetloval, toto sa mi zrejme podarilo a myslím si, že aj Michal Krapinec to uchopil za správny koniec a v tom trende pokračoval. To, čo je problém Českých dráhy, je ekonomická výkonnosť. Ako dnes sa tváriť, že je to ružová budúcnosť, je celé špatne. Ako my sme mali problém, keď Pavel Krtek išiel do dlhopisov a dostávali z zadlženosti 40 miliard a už vtedy som hovoril, že ako pozor, lebo to by už znamenalo, že tento objem trhu, ktorý tu dneska máme, nám nebude ohrozovaný výberovými konaniami a aby sme toto všetko zaplatili, tak potrebujeme mať, ja neviem, 30-40 rokov kontrakty a všetci vieme, ako to dneska je. Takže tam by som si dovolil tvrdiť, že nebojím sa o ľudí, lebo je naozaj jedno, že či na liberalizovanom trhu vozíte v takej farbe, ale onakej farbe stále potrebujete rušťovodiča, stále potrebujete vozmajstra, stále potrebujete údržbu. To, čo pôjde do stratená, sú posadky vlakov, lebo to je proste vec, ktorú
každý presvedčí objednávateľa, že nepotrebuje vlak vedúceho, nepotrebuje pokladníka v okienku. Takže tieto profesie, žiaľ Bohu, že zo železnice budú vytlačené, lebo si znova sa dostávame k otázke, že všetci idú na cenu. A áno, súhlasím aj s tým argumentom, že to už nie je tá pokladnička, ale tá vlak vedúca je už niečo, čo je problém s bezpečnosťou, pre pochopenie aj vašich divákov. Je úplne rozdiel v zaškolení vlakušky, ktorá si robí brigádu a stojí vás nákladovo, budem v eurách, 900 eur mesačne aj zo všetkého parádov, lebo je to študent. A je rozdiel medzi kvalifikovaným dopravným pracovníkom, ktorý vie, ako má riadiť dopravu v prípade, že rušte vodič nemôže, čo sa môže veľmi ľahko stať pri akékoľvek mimoriadnej udalosti. Buď bude mať veľa roboty s vlakom alebo sám so sebou. A teda nechcem privolávať nešťastie na dráhach, ale môže sa to stať a stáva sa to. A v takom prípade nehávate celý vlak na pospas nikomu. Alebo nekvalifikovaný pracovníkovi, ktorý nevie, že jak evakuovať vlak, jak vlastne zastaviť protiidúci vlak a tieto veci. A takýto človek je 3-krát drahší. Tak 2-krát, dobré, aby som to zase nepreháňal, tak 2-krát drahší ako ten nekvalifikovaný. A dneska sa dostávame do pozícií, že bude trendom, že tam nebude ani len tá vlakuška, ktorá vám ponúkne bagetu, alebo ponúkne vám kávu, alebo čaj, že tam proste nebude nikto. A bude tam len ten ruštevodič. Áno, a príde do baketa, nebude ani ten ruštevodič, aj na to si začneme zvykať. A budeme mať automatizovanú dopravu a ten cestujúci sa bude spoliehať na to, že ten systém a tá infraštruktúra je nastavená tak, že môže jazdiť bez posádky. Takže ten trend tu je a toto mení dosť pohľad na tú budúcnosť. Aj Českých dráh, keď sa vrátime k tej pôvodnej otázke. A toto všetko treba vnímať, treba mať nadhľad, ale primárne České dráhy, nehovorím, že majú problém so zadlženosťou, lebo našťastie stúpli výkony a majú aj všetky požiadavky objednávateľov nejako pokryté, ale čakajú ich ešte stále ďalšie a ďalšie megasúťaže a pokiaľ nevykostia všetky fixy, ktoré som začal vykosťovať ja, ktoré sú nadbytočné, nedokážu konkurovať malým firmám, ktoré majú v riadiacich a metodických oddeleniach jednotky ľudí a České dráhy naozaj idú ešte stále na stovkách, ak nie tisícoch ľudí, ktoré sú v administratíve. Je pravda, že tváriť sa, že toto je prevádzkový zamestnanec, je možné. Ale pre mňa je prevádzkový zamestnanec, ktorý sedí v kancelárii a riadi dopravu. Dajme tomu dispečer. Ale nie už nejaký odborový referent, to je čistá administratíva. Želám Českým dráhám, aby úspeli v tomto výberovom konaní. Želám ich dodávateľom, aby úspeli do výberovom konaní na techniku pre České dráhy. A uvidíme, je to megatender. Ja osobne nie som zástancom drobenia na kraje a podobných vecí, lebo tie náväznosti tam potom nefungujú tak, ako by mali, ale to už v Českej republike asi vidíte sami. Príkladom môže byť posledná mega súťaž na Južnú Moravu, kde sa vlastne celé operačný program Doprava 2, myslím, vyčerpal na nákup vozidel pre Juhomoravský kraj. A tak ďalej, a tak ďalej. Tých príkladov je tu nespočetné množstvo, ale hovorím, želám Českým dráhám, aby uspeli. Sú tam ďalší traja, myslím, alebo dohromady sú traja účastníci, takže bude to zase sekanica, zase to bude na cenu a uvidíme, jak sa prekreslí mapa českých železníc. Když bych se vás ještě měla v krátkosti zeptat na to, jak reagujete třeba na hlasy, které vás kritizují a vlastně vaše zvolení do čela ŽSR, jak to vnímáte? Nemyslím si, ešte som nepočul teda kritický hlas, ktorý by spochybňoval moju odbornú pripravenosť alebo vôbec chuť znova chodiť 12 hodín, 7 dní v týždni do práce. 12 hodín denne, podotýkam, je za 7 dní. Takže kritika tam nebola. Na počudovanie na to, že ako máme rozhádanú politickú scénu na Slovensku, tak to akceptovali naprieč politickým spektrom, lebo aj vďaka vyjadreniam podobných médií, ako som sa práve vyjadroval u vás, som považovaný, neviem či oprávnené, minimálny expert na železničnú dopravu a nie na celkovú dopravu. Takže asi to bolo prijaté pozitívne. Čo sa týka toho, že ako to prijali zamestnanci, tak to ukáže čas. Pre mňa je šok, že som behol
polke roku do priamo rozrobeného kolektívneho vyjednávania neobvykle v tomto čase. Bol som zvyknutý na to, že kolektívne vyjednávanie prebieha ku koncu roku a že vždycky sa dovadíme ako psi s kolektívnymi vyjednávačmi. Podotýkam, že vždycky sa i ja dovadím v kolektívnom vyjednávaní s odborovými predákmi, lebo je to moja psia povinnosť ako generálneho riaditeľa jedno, ktorej firme som bol, aby som tie podmienky dokázal vysvetliť a možno pretlačil alebo dohodol. Takže chcem uistiť aj zamestnancov z ŽSR, že ja som férový, každý nech si zaslúži svoje peniaze, ale nemám rád nemakačenkov a preto ten model, ktorý som vždycky presadil v kolektívnom vyjednávaní, je o tom, že tí najlepší nedostávajú viac peňazí a tí, ktorí sa nechce, tak nech sa im nechce, ale nech mi neničia ekonomiku firmy. Moje poslední otázka na závěr bude taková odlehčená. Vy jste známý tím, že jste manažer s velkým výkonem, sám jste to teď potvrdil, když jste zmiňoval 12 hodin denně, 7 dní v týdnu. Myslíte si, že to tempo, které tam nastavíte, bude vlastně i pro vaše kolegy, spolupracovníky v pořádku, protože skutečně je to něco, co asi na ŽSR ještě nikdy nebylo. To ja neviem posúdiť a ja nerad kritizujem aj svojich predchodcov práve kvôli tomu, že sa to nepatrí nielen z etického hľadiska, ale aj to ubližuje samotnej firme ako takej. Takže som rád, že sme sa vyhli otázke k mojim predchodcom. Ale čo sa týka toho môjho nasadenia tempa, áno, ja mám veľkú radosť z toho, že nemusím vyhadzovať ľudí, že mi chodia a dávajú výpovede sami. To sa mi naozaj deje, lebo pochopili, že síce peniaze, odkedy Feničania vymysleli peniaze, tak sa podriadeným proste neďakuje, ale niektoré výkony, ktoré ja od nich očakávam, za tie peniaze nie sú ochotní odozdávať. Takže väčšinou sa učím teraz aj v manažmente s ľuďmi, ktorí pochopili, že toto proste nedajú. A to je dobre. To je dobre, lebo tá železnica si zaslúži naozaj nielen srdciarov, ale ľudí, ktorí teraz sú srdciari, ale ktorí aj sú ochotní niečo obetovať pre prospech tej železnice. Nemôže to byť len daj železnica, daj. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Ja tež.